Bratia a sestry, v stredu sme spoločne vstúpili do obdobia Veľkého pôstu, do prípravy na slávnosti, na utrpenia a zmŕtvychvstania nášho Pána Ježiša Krista. O pôste budeme počuť aj v dnešnom evanjeliu, kde evanjelista spomína Ježišov 40-denný pôst. Bola to vlastne príprava na jeho verejné účinkovanie. A budeme počuť aj o závere tejto prípravy, o pokúšaní, o Ježišovom odolávaní a budeme tomu skonfrontovať so sebou samými, s tými, ktorí sme často padajúci. Aj počas uplynulého týždňa sme všetko nezvládli. Aby naše srdcia boli otvorené pre toto počúvanie, uvažovanie, pre príjmanie Krista v jeho slove, i v Eucharistii, na úvod bohoslúžby, oľutujme svoje hriechy. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svätého. Duch ho vodil 40 dní po púšti a diabol ho pokúšal. V tých dňoch nič nejedol. A keď sa skončili, vyhladol. Tu mu diabol povedal, ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ježiš mu odvetil, napísané je, nielen z chleba žije človek. Potom ho diabol vyzdvihol, v jedinom okamihu mu ukázal všetky kráľovstvá sveta a vravel mu. Dám ti všetku ich moc a slávu, lebo som ju dostal a dám ju komu chcem. Ak sa mi teda budeš kláňať, všetka bude tvoja. Ježiš mu povedal, je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Potom ho zaviedol do Jeruzalema, postavil ho na vrchol chrámu a povedal mu, ak si Boží syn, vrhni sa stadeto dolu, veď je napísané, svojim anielom dá príkaz o tebe, aby ťa chránili. A vezmú ťa na ruky, aby si si neuderil nohu o kameň. Ježiš mu odvetil, je povedané, nebudeš pokúšať pána, svojho Boha. Keď diabol skončil všetko pokúšanie, načas od neho odišiel. Počuli sme slovo pánovo. Bratia a sestry, milí priatelia, bol som včera na návšteve v jednej rodine, kde som prvýkrát videl dcéru manželov, s ktorými teraz sa už poznám, ale zatiaľ som ich nevidel aj s dcérou ako rodinu spolu. No a ako som sa na ňu zahľadil, som si uvedomil, ako úžasne sa podobá na domácu pani. Ten výzor, ešte aj pohyby, aj reč, naozaj, aká matka, taká Katka, ako sa hovorí, tak tá podobnosť bola veľmi silná. O Ježišovi čítame vo Svätom písme, že nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu. A dnes vnímame z toho príbehu, ktorý nám Lukáš ponúkol, že naozaj nám bol podobný aj v pokušení. V tomto slova zmysle môžeme povedať, že bol podobne vystavený pokušeniu alebo pokúšaniu v troch základných oblastiach, ktorých väčšina z nás je
pokušeniu vystavená. A to je otázka žiadostivosti tela, to bolo to prvé, pokrm, žiadostivosti očí, to bolo to druhé, vláda, moc, chcem mať, vidím možnosti. A tretie pokušenie, otázka pýchy, pýcha života, tomu hovoríme. Byť iný ako ostatní, to bolo v tom, že skoč dole. V tomto smere naozaj, ako hovoria aj cirkevní otcovia, Ježiš bol podobný človekovi, každému jednému z nás. Tieto veci aj my prežívame. Avšak zdá sa, že ten rozmer podobnosti tu môžeme aplikovať aj zo širšia v zmysle ľudstva ako takého. Lebo Ježiš akoby i v tejto oblasti prezentoval celé ľudstvo. Už starí Rímania vedeli, že ak chcú ovládať masy, tak stačia dve veci. Chlieb a hry. A dnešní psychológovia, najmä klasická pyramída Maslovova, pyramída hodnôt hovorí, že základné sú tie fyziologické potreby, ktoré človek má, že bez nich sa nepohneme a vždy potrebujeme práve tieto, ako si na prvom mieste, naplniť. A v tomto smere naozaj je to o jedení a pití. A diabol začína presne tam, na tom základnom. Ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Základné pokúšenie o základných veciach, ktoré človek potrebuje a na ktoré sa dá, nechcem povedať, že nachytať, ale o ktorých to je u väčšiny ľudí. Týmto spôsobom, sľúbením základných vecí, tých ľudí získavame. Stávajú sa našimi a takto aj diabol pokúša Ježiša. Aj keď teda väčšinu môžeme ovládnuť práve cez tie základné veci, sú tu aj nejaké vyššie nároky. Sú tu aj ľudia, ktorým toto nestačí, ktorí nechcú byť ovládaní, ale chcú vládnuť. A keď teda diabol Ježiša nenachytal na základných veciach, tak ho priradil k tej druhej skupine, ktorá chce vládnuť a ponúka mu teda vládu a moc. Ale ako sme počuli, ani v tejto oblasti nepochodil. A tak ho zaradil k ďalšej vrstve, tej, ktorá je nie až taká početná a ktorá si uvedomuje potrebu duchovných hodnôt. Možno aj my k nej patríme, ak si ju uvedomujeme, možno len z nejakej malej časti k nej patríme, ale poznáme v histórii napríklad kráľov, ktorí zanechali pozície moci a venovali sa duchu, lebo pochopili, že toto je viac pre nich samých, že takto môžu ako si dosiahnuť vyšší stupeň človečenstva a samozrejme, takto sa môžu aj viac priblížiť k Bohu. A v tomto slova zmysle, ako si išli ďalej. Ale, to si treba veľmi uvedomiť, neprestali byť imúnni voči pokušeniu. Lebo v tejto fáze prichádza pokušenie, ktoré sme sledovali aj u Ježiša, a to je pokušenie výnimočnosti, exkluzivity. Dokážem viac ako ostatní, ako všetci. Som Bohu bližšie než tí druhí, ktorí myslia len na tie základné potreby. Som inde. To je to, skoč, ukáž, aký si blízky Bohu, anjeli ťa zachránia. Máš naviac v tomto duchovnom rozmere. Počuli sme, že Ježiš zvládol aj tento tretí stupeň pokúšania, alebo môžeme povedať, že akoby v mene ľudstva všetky tie vrstvy zastupujúc prekonáva pokúšanie. Príbeh pokúšania nám však ukazuje, že nielen všetky vrstvy v nás osobne, ale aj v spoločnosti sú pokúšané,
ale môžeme byť pokúšaní za všetkých alebo za každej okolnosti. Lebo tam sme sledovali v úvode, že Lukáš hovorí, Ježiš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svätého. Plný síly, zdalo by sa, že vtedy pokúšenie nemá šancu a práve vtedy to prichádza. A apoštol Pavol hovorí, keď stojíš, daj si pozor, aby si nepadol. Naozaj tá vec, alebo to pokušenie prichádza niekedy v situácii, o ktorej by sme si mysleli, že nemôže prísť a príde. Na druhej strane práve tá pozícia, ktorú Lukáš spomína, že bol plný Ducha Svätého, nám aj ukazuje, ako Ježiš pokušenie premáha. Opiera sa o Božiu blízkosť, o Božie slovo, trikrát sme počuli citát, že sa opiera práve o to, čo je Božie. A v tomto smere, ako si je to víťazstvo reálne, to je aj naša cesta víťazstva. Lebo sami, iba z vlastných síl, ťažko pokušenie zvládneme. A však opretý o Božiu silu sa to zvládnuť dá. Teda na záver môžeme povedať, že môžeme byť pokúšaní rôzne. Však sme už aj boli rôzne pokúšaní, máme s tým svoju skúsenosť. Možno sme veľakrát to aj nezvládli. Možno sme aj padli. V tomto slova zmysle, ako si sme Ježišovi podobní neboli. Avšak tento príbeh, ktorý nám svätý Lukáš ponúka, je tu preto, aby sme sa na ňom povzbudili a aby sme sa naučili byť podobní Kristovi aj v pozícii, keď sme pokúšaní, lebo ak mu budeme podobní, tak vtedy spolu s ním vyhráme. Amen. Prežívame pôstne obdobie, aj liturgia bude z pôstneho obdobia počas celého týždňa. V piatok večerná bohoslúžba bude o vyvolení katechumenov, teda bude taký vstup týchto ľudí do spoločenstva. Následne budú po ďalšie týždne v soboty skrutínia, tak postupné schody ich príchodu ako pred oltár a následne na veľkonočnú vigíliu budú pokrstení. Ďalšie oznámy v stredu, piatok a sobotu sú jarné kántrové dni. Ich obsahom je príprava na pokánie a na sviatosť zmierenia a činorodá láska k blížnemu. V liturgii sa budeme tejto téme venovať v stredu. Počas pôstneho obdobia sa v stredu a piatok o 15.45 modlíme v kostole Krížovú cestu. V tejto pobožnosti sa môžete zúčastniť i vo štvrtok predpoludním na Kalvárii v Solke, farnosť Nitrianske Právno, alebo v nedeľu popoludní u Piaristov, kde býva pravidelne o 15. hodine. V sobotu po svätej omši večernej, teda o 17.15, budú v kostole modlitby za uzdravenie. Detský spevácky zbor Bartolomejčata hľadá gitaristu a vedúceho. Kto by mal záujem robiť túto službu, nech sa prihlási u kňazov na fare. Občianske združenie Jozue so zameraním na rodinu otvára v Prievidzi v obchodnom dome Šafrán biblickú školičku pre deti. Zápis bude v útorok od 9. do 16. hodine v priestoroch kaviarne Daddy's Cafe, to je v tom Šafráne. Prihlásiť sa môžete e-mailom. Bližšie informácie sú, myslím, na nástenkách. V rámci pôstneho rastu v modlitbe a duchovnom vzdelávaní sa môžete na budúci víkend v benediktínskom kláštore Premenenia Pána v Sampore zúčastniť cyklu prednášok Listovanie Bibliou, milosrdenstvo. Informácie sú na plagáte pri hlavnom vchode a na stránke www.benediktini.sk. Máme takú ponuku na pôst, kvôli tomu sme to vybrali viac tých ponúk aj teda z hľadiska
modlitby alebo rastu, lebo ako sme v stredu počuli, tá trojnožka náboženského života je pôst, almužná a modlitba. O pôste vám hovoriť nebudeme, však to každý prežíva sám, či sa už zrieka cukríkov alebo niečoho iného. Ale o tej modlitbe teda ponúkame tieto veci a máme aj 4 ponuky z hľadiska almužny. Prvou je 10. ročník duchovno-sociálneho projektu Podeľme sa. Informácie sú na takých letáčikoch, robí to katolícke hnutie alebo žien, katolícke hnutie žien Slovenska. Druhá ponuka je kampaň Pôstna krabička pre Afriku, ktorú organizuje Slovenská katolícka charita. Pomáha najmä deťom v Ugande. Informácie sú na nástenke a na web stránke charity. Samotnú krabičku ešte nerozloženú si môžete v takých obaloch vyzvihnúť pri východe z kostola, kto má záujem, aj pri druhom východe. Tretia ponuka je víkendové, najmä nedeľné vydávanie stravy ľuďom bez domova a sociálne odkázaným v dome svätého Vincenta na Košovskej ceste. Do tejto aktivity nevkladáte svoje peniaze, ale svoj čas a ochotu. Peniaze hradí Prievidská farská charita. Informácie o voľných dátumoch sú na našej farskej web stránke. Prihlásiť sa môžete u riaditeľa Milana Petráša. A na štvrtom mieste je zapojenie do dnešnej charitnej zbierky, ktorá sa koná po celom Slovensku. Podľa súčasne platných pokynov v Banskobystrickej diecéze sa 90% z tejto zbierky vráti, čo sa vyzbiera v našom meste, tak sa 90% vráti na účet našej farskej charity. Ešte by sa mal Bartolomej dnes predávať, ale neviem, či budeme, lebo vlastne máme dosť personálnych kapacít, aby sme to zabezpečili, takže možno pri ďalších omšiach, keď tu bude viac pomocníkov. Prajem vám peknú nedeľu a naozaj požehnané prežitie pôstneho obdobia. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.